Okej, dneska ďalšie videa, dneska so mnou je môj brat, pozdrav sa. Povedz čo. Čaute. A dneska si zahrajeme Trophy Survival. Kde si? Aha, tu si. Poďme na to. To počkaj, aby ja som skočil. Dobre. No poď, ideme. Zase ja sa dýšem. Čo robíš? To klikne. Dobre. No poď. Tu som. No poďme. Čo robíš? A tam je hneď Trollface, vidíš ten, ktorý si mi vyhľadal. Aby nás nezabil. Pozor. Ide. Vidíte. Miloš, poď. Dobre, on ide Tam je, počkaj, zoberiem si to. Idem hore. A už iba to vyskočím dole. Ale? A chce ma takto zabiť, ale nemá šancu. Vidíš, tento Trollface ma chce tiež zabiť. Nie! Ma chcel zabiť. Dobre, pestrička. Počkaj, ja nemám zapnutý. Aleš? Ježiš. Aleš? Si sa to pozrel? Tam hore? Ja viem, idem tam. Ide tam. Čo je nové? To je nové? Jedám tak nahlas. Yes. Nie. Fú, kamoš, Poď tu hore. Počkaj, idem. Teraz vyskočím. Dobre, poďme. Tu čo je? Počkaj, flashlight, musím si zapnúť svetlo. Dobre, poď. Toto je dobrá pesnička. Dobrá pesnička. Teraz musím ísť tam. Ja už som prišiel. To je meč. No však tu, prečo tu idem? Stopec. A pozri sa. Ja už mám. Ja tu nemám nož, ale meč. Ja ho idem zabiť. To trochu ideš. To si trvá. Aleš? Mám. A je za mnou. Ale si ma videl? Hej. Počkaj, ja ho idem zabiť. Počkaj, ale... Ja ho idem zabiť, hej. Bad parenting. To sa ide čo počušiť. Čo robíš? Je mŕtvý. Aha. Je mŕtvý. Som ho zabil. Môžeš pozorovať, čo zabije. Počkaj, idem pomôcť, hej. Ale pomôž mi, Som ho zabil. Pozri, ako zabijem. Pozri do môjho telefónu. Pozri. Kúpil iba ten meč. No nekúpil, to je zadarmo. Ide za mnou. Dobre. Som ho zabil. Definitely. Teraz mi treba len ísť hore HP, lebo mám, vidíte, toľko malo HP. Aleš, tu som. Dobre. A je tu. Počkaj. Idem. Dobre, poď. Poď skladal. Ja viem, kde to je tu. Co? A tam je výťah. Taký byťah. Som žral. Tam sú oblečenie. Kde? Poď. Poďme tam. To je výťah. Poď tu. Čo to už? Počkaj, ja to kliknem. Choď. Poď. Tu nejde. Počkaj, ty choď tam. To je kašli na to, poďme preč. Dobre, už ide. Toto je to. Aha, dobre, dávaj. Som to nevedel. Som už tu dal. Ideme hore. A tam bude také oblečenie. Ja si dám to spiať, že nič nevidia. Ale čo to asi oblečenie? To je nové. Učenie. Ty more, sme Sonic Ericsson. Sonic. Nie, to je Sonic. Počkaj. Kliknem. Počkaj. Hore! To nevadí, ne? A ty skúš dole. Počkaj, ja musím. Poď teraz. Jak ide? Ja ťa tu čakám, hej. To je dole. Mám dať dole? Dobre, počkaj. Ty nevieš, že som, ne?
More, pojď, more, Bu. a pojď. Dobre, poďme. Poďme tako. Počkej, čakaj, a ja to ten výťah. A hej, To je dobré. hej, ja viem. To je rýchly. More, ale ty vás... Co bylo? Teraz nie jest... Pojď tu, more, sáďa, pojď. Čo chceš? Aha, tu je ten troll face. No poďme už, Miloš. Pokáme? Chceš? Počkej. Tak nahází. A môj brat teraz išiel sestre pustiť PlayStation, takže môžem na ňu čakať. Počkaj, idem za ňou. Teraz, sorry, to videl. Aha, co je, vidíte? Škoda, že tu nie. Zase na tie jeho body. Počkaj, ja to pauznem, hej, ja to pauznem. Keď ľudia, môj brat ešte už nehraje za mnou. To sa nevadí, lebo ľudia, ktoré za mnou ide. A som aj som bol mŕtvy ľudia. Nie. Som zomrel vlastne zase. Nie, ani trvá to točím to video, ale mne je to úplne jedno. Viem, toto asi video vidieť. To som keď zomrem, tak si to nevidím. Čo tak? No, som zomrel. Chcel krútiť, ale to sa mi nevadí. Jak sa to páčilo videjko, dajte like a dneska, no. A ja budem sa tešiť u nového videa, aj sa tešte. Čaute.